Toto je príbeh spoločnosti Fissmann na Slovensku. Príbeh, ktorý sa začal písať v roku 1995. Už o 5 rokov neskôr sme uviedli na trh digitálne riadenie systémov Vitotronic, vstúpili do rezidenčného sektora a vedenie firmy prevzal náš nový generálny riaditeľ. V roku 2006 sme začali spoluprácu so Slovenským zväzom biatlonu, ktorá vyústila do mnohých historických momentov a medailí a úspešne pokračuje dodnes. V nasledujúcom roku sme sa presťahovali do našej novej inovatívnej budovy, ocenenej prestížnou cenou Stavba roka. Rok 2010 bol rokom založenia oddelenia veľkej energetiky, v ktorej sme dodnes jedným z najsilnejších hráčov. Naša prozákaznícka orientácia vyústila v roku 2012 do spustenia vlastného programu nadštandardných servisných služieb. 2019 to je začiatok systémových riešení, náš plný fokus na tepelné čerpadlá a oddelenie obnoviteľných zdrojov energií, čo už o rok neskôr viedlo k uvedeniu fotovoltických riešení aj založeniu oddelenia fotovoltických systémov. Významne rastieme. Sme najväčším technologickým dodávateľom v HVAC priemysle na Slovensku. Neustále sa posúvame vpred. Od roku 2024 už ako súčasť celosvetového koncernu Carrier. Náš záväzok do budúcnosti v tomto roku pečatíme spolu s Ministerstvom školstva otvorením 7 centier, pretože chceme, aby úspešný príbeh značky Fissmann na Slovensku pokračoval aj ďalej.